Vedeš sa vedieť televízor? Televízor. Jeho a duše všetkých zosnulých veriacich pre Božie milosrdenstvo nech odpočívajú v pokoji. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak i nyní i počítať, u nám. Poď vraho. Ako? 3-3. 3? Mhm. Tak ty máš Ondrejka, či? Pečeň Boženosti, kde Don't cry in the chair.
Bod. No, no, zdravie. Teraz ste jej prajali, žiaľ by 100 rokov a teraz v tom kraji večne uvažitosti. Ale vieš, ako je tam bude dobre?